Čaute ľudia, vítam vás v mojom prvom let's playi s Bobanom. Sme v Tekite, no ako na Tekit serveri. A sme cestovali, sme nazbierali kvietky, sme posadili a tu sa ubytujeme. Tento diel bude taký krátky, 6 minútový. Prasa, nie do hlavy, nie do hlavy. Ach, my god. Creeper. Prasa. Potrebujem jedlo. Nič, do šľaka. Tak ideme drevo naťažiť. On ťaží. Že by ho creeper nezabil. My teraz nevoláme. Mi to teraz dosť lagovalo. Ja si musím podstraňovať jaké blboviny. Aby mi to potom nelagovalo. Mám kopu her, ktoré nefungujú. Tak si ich podstraňujem, ktoré nefungujú. Do šľaka! Fú, zabil ma creeper skoro. Ups. Tak. Tu budeme mať dom. Hop. Tak, to zase tak prepnem. Nedajú sa tak brať veci, jak vidíte, iba jak sa craftia. Ups. Tak. Vykraftíme si čestku. Hopla. Dáme ju tu. Domknem. Sa zhlasu. Asi sa mu vypol Tekit. Alebo mu spadol net. Ale sa prihlásil. To je dobré. Zberám si jedlo a ideme ťažiť potom. Hebni. Ešte jedno prasa. Din. Uša. Tak. A môžeme bežať. Vsadím. Tu bude baňa. Kopeme a kopeme. Cobblestone. Ja taký nehrám dlho, takže neviem, čo sa kraftí, co sa budem pozerať. Vyšlo by sa nájsť takú jaskyňu. Tak, idem naspäť, vykraftím si taký. Dačo proste. Nedal to do čestky. Ja on si tu zrobil baňu. Do šľaka.
Hop. Máme. PC. Čo našiel? Dobre, nič to nevidno. Idem na čo najskôr. No, tu. Nič. Potrebujeme uhlie. Škoda nastavenia. Celé grafiky, dobre. Otvorím PC. OK. Tak. Idem zrobať strom a idem vyrobiť drevené uhlie. Iné nemám. No, ako nenašiel som uhlie. Zase kope. Možno za čo našiel. Ne, nič nenašiel. Takže. Tak. Nech sa pečie. Rýchle. Potrebujem na paličky. Hustý železo. To je dosť potrebná surovina v tekite. Nič iné. Home. Nič som nezobral. Aspoň je book. Tento to ťažil. Ten kúsok odtiaľto. Idem sa pozrieť. Jaj, mám lagy. OK. Idem sa tam pozrieť. Asi mi spadne tekit. No, takto. Teraz bude všetko, asi všetko. No, ne asi, ale bude to všetko. Mám teraz bugy. Aj lagy. Tak. Wow. A vidím Bobana. Tak, čaute.